posaďte sa, páni. Urobte si na mňa čas. Spieva sa zle, ak nie je komu. To pre jedného z vás utiekla som z domu, pre iného som zas dala s Bohom tomu. Aj keď sám ten útek nebol taký zdarlý, tak sedím teraz v kúte. A všetko, čo sme zažili, položím na papier. Len čo ho narovnám posledným z lacných pier. Chystám sa na román, na román o nás dvoch. Len mená budú iné a vie to iba Boh, že šetrím na tej špine, že pridávam v ňom nehy a menším silu rán a uhladzujem brehy, tam srdce máš do Korán. Ty v skutku si viac lumb než bohém a zďaleka nie svätý Ján. Žiješ si na vysokej nohe, ako bocian. Máš toľko rôznych doma, že nevieš dnes kam ísť, než v jednom z nich raz skonáš. Tak pošli aspoň list, v ňom napíš, jak to bolo. Už nebude čo kryť. Ja pošlem ti ten román, v ňom jak to mohlo byť. A až raz budem slávna, vážená dáma od pera, nech ťa neprekvapí správa, že nechám sa ti zapierať. Tak ako si ma zaprel tej ďalšej z tvojich žien,